Čaute, tu som ja Antwerp, ja začnem ďalšieho vlogu. Tu je Adimer. Tokaris. Čaute. Tomás. Jaj, tu sme skrytí pod daždíkom Tomášovým. Červené platno. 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 A šu. Dojebalo. Zabudol. Červené platno. Červené. Platno. On je Assassin's Shit. Assassin zo šitu. Assassin's Shit, nová generácia. Ja... Nebezpečný bude stačať do dažníku. Umbrella. A pozri tu. Katinka. A potom keby dačo vidno bolo. A pozri teraz. Tak more... Ja, jak uteká. Intelektuál, chlapec. Tan. A pozri teraz. Fuj do... Tak ti už Ty się postaw do A svetla. pozri teraz. Potom jak Poď, mama poď, zjebe, že... poď. Fuj do... Všetko tu. Oniek. Eugen Onegin. Bore. Ja som pre tebe. Ja, on mi po ruke udrel. Pozri teraz. Pozri teraz. Ja neviem. Pozri teraz. A čo, ani Digo. to nestalo? Pozeraj, Ander, padáš. Če. Ander, som pozeral minulé parkour a na mojej tam skakali. Jeden skakal z veľkej výšky, ale si musel sadnúť na to, aby skočil. Tokaris. Zajímavé. Digom polámal vážne. Tam máš ty deň. Preto to je koniec nášho vlogu. Zdravím vás ja. Čaute. A 95 rok A ešte GPS. červené platno. Červené karty. No.